Dámy a páni, milí obyvatelia Nitrianskeho kraja, s novým rokom prichádza nové odhodlanie a tiež mnoho nových príležitostí. Príležitosť byť zodpovednejší, šťastnejší a lepší. Lebo keď sme lepší my sami, dodáva to radosť nielen nám samým, ale aj nášmu okoliu a napokon týmto spôsobom formovať k lepšiemu aj celú našu spoločnosť. Preto sa nazdávam, že aj tento nový rok môže byť pre nás skvelou výzvou hľadať neprechodené cesty, objavovať nepoznané talenty a vybudovať si silné vzťahy s ľuďmi okolo nás. V roku 2024 budeme písať nové kapitoly našich životov. Želám vám, nech sú úspešné. Nech hovoria o tom, ako ste bojovali, ako ste dosiahli, čo ste si zaumienili a nech rozprávajú o všetkých, ktorým ste pomohli. Želám vám všetkým šťastný nový rok, plný radosti, úspechu a správne využitých príležitostí. Ďakujem, že ste tu s nami na začiatku tejto úžasnej cesty.